som zaspal, povie si pán Habera, že ste zaspali pri tom? Nech sa páči, nech sa vyjadrí pán Habera. Tu sa nedá zaspať, pretože neviem, jak ten casting dopadol. Určite to bolo maximálne chyb, pretože takto sa to nedalo, pretože to bol jak Janoši, ktorý ťa rozkope. Čisto Habera. Zamyslím sa na to, akože... Zabil. Rozkopaný človek. Postúpiť. Nám tu na ľudia, že som rozkopaný. Ale slipy tam neleteli, možno nejaké hráči tam leteli, ja som nevedel som to ani podíl, pretože som bol šokovaný. Sekeru som videl, ale tam holé očka preletela. Ako sekeru, možno jeho vajce, ale bolo to. Každý bol môj, Ne, možno mu vidieť aj vlastne, ale ja som nepochopil som to. Rytmus. Vlastne mi hore dúbkom postávali. Takže nemalo to ani rytmus, ani štýl. Výborné! Super! Aj pre vás máme najvýhodnejší paušal. Najvýhodnejší paušal. Ale, keď som videl Palia, ako si palec do ucha. Nie. Palošné ako svinia, fakt. Zabil! Ale majú pre teba najvýhodnejší paušal. Máme pre teba najvýhodnejší paušal, vtedy to bude super. Zabil rytmus. Nemôžem ho hodnotiť. Helena sa ešte vyjadrí. No tak. Čo sa bude vyjadrovať, nie? Tak ja sa nemôžem k tomu vyjadriť, no. Naozaj bolo to trošku tam falošné, ale snažil sa. Snaha bola, hej. Ide o ľudí, či ho púšťajú. Že snaha bola, hej, ale... Nie, Paľo Habera by mali teraz... Pán Habera na javisko! Ako som počula, tak druhý by mali ísť Paľo Habera. Bohužiaľ. No len si vypí tým. A nech sa páči, najprv si vypíte pán Habera. Najprv si vypíte pán Habera. Ľubo, vypila ší. Ona nič nejí. Nie, ani. Super. Aký je váš tupom? Oh my god. Chce malinovka červená. Je tá malinovka červená. Malinovky. Eri, ty lej do. Proto ste vypustilo. Ja nepálim sa menou, ne? Nepálim sa menou, ne? Opálim sa menou, Nepali, no nepali. no, chápem, nie, No ide, nepali, to sa tak pali, jak ja. Čekaj, páli, bo mi lážovať, nie? Dobre, pali, neprežúvaj, pali, no. Nemali sa čas. Čekaj, môžeš ubejú tuško, vidí to, nie, aj, No, čas neprek, no. Nie, ambiče. Správny chlop, na co? Správny chlopčí, no máme si ľúbim, hej, No hej, pali, no tak. Ráno mi tu, hej, šupám tuško, hej, rozum, chápiš, vieš tu nejak pali tam, čekaj, ráno, nie, my na zuby, kurva, čekaj, musím. Čekaj, no už nie, chápiš, nedovolím. No hej, Nepali. no patrím, ja patrím, no. Patrím, ale nič nevidím, pali, no tá je pali, nie, Jo, Ježiš, Jocham Ježiša, teraz Ježišom. Ja toto chápem, som chápem. No hej. Víš, to hrúto im, No hej, ja viem. To švečani, že my pali. No hej, tak. Pál, daj sa zapiť, na duši, Chceš
No pali! Pali, chceš mešom zapiť si vodu? Fajnie, może jakieś zimno A żyło. mešom nie lepší zapiť. Zimno żyło, dziękuję ci. Dać mi żyło, dziękuję ci, nie? No fajnie, tam się rozwol. Moja braci mi. Proszę was. Ja už zabud, jak się volá. Ja pri tebe už zabud, jak się volá. Vai, braci. Ištván, ja moja Ištván. Pana Bera, zaczynam! Ale ładnie brewać. Dobre. Co robicie Nie gašli, že by me pri tebe nenašli. Ja daleko mnie nie patrzę, ja paszuję. Dobre. Nie, cyganie mi cyganie. Ja moje gadzio. Będzie prawda. Len cigánsku grev máš. Ja cię lubię cyganie, nie cyganie, gadzio. Ale kasy bilio. Na co za zboju? Ja się nie mam dusić. Tá lepšie neduš, bo treba špívať. Prawda. Nezautoruj, chodím autory. Ale už začni špívať. Chwila, proszę. Proszę Władimir. Dobry semenník. Nie czułaby! Mali semeník je to. No, čo Proszę spievaj? Władimir. Proszę, to zachował. Dzisiaj się szczyli. Ja swoją mandzielku. No dobrá. Ja nie cyganie, właśnie chori. Właśnie mi chori, oni się nie No byłem śpiewa. Okej, czekam za redkę, nie? Daj si redkę. No, a spiewać! Zabij! A idziemy, hej. Zabij! Jak się pyszał, nie, dajcie mi odrynę rozpastałku. No nie Kasiu. Nie daj mi chori, bo mnie Ale ja som tam jadłem! Daj mi chori. Tu nie śmiecie! Ja będę się klała, to sadzę. Ja som to nahrala! Ty nie môžeš povedať Państwo! Tak jest, ty już biegu. Hej, 20 minut. Nie, 5 minut, proszę. Minuta! 10 minut, proszę pewnisz. Pewnisz się, złaj, nie. Sam się pewnisz. Ale dobre, no daj się prebať, no ideme ďalej. Počúvaj, Pali. Pali, nehnevaj sa. Sorry, Ale ľudia tam škandujú, že by si už mohol začať. No, nehnevaj sa. Musíte mať pravdy, jež, ale... Však ich zabiť, čo je? Pali, však ich No jak zabiť. zabił, kurwa. Kde mám gulotec, povedz. Pali, však ich zabiť. Dávaj repy, alebo čo, ja neviem. A nie jestem ten ciasie bez pełności. Chápeš, Nie nie? si na repy. Nie. Nie si na repy. No śpiewa, daj. Pana Bera, zacznij śpiewać! Nie to jedno, no. Ja nie wiem po cygarskie, ble. Na po angielsky daj. Nie, słowenskie. Cigánsku daj po angielsky. Nie domov mój, bo takie dacą. Nie domov mój. Nie, takie dacą, No to rozumiesz? zaśpiewajcie Pana A Bera! naše slovenské, no. Tu našu hymnu! No! Ale drugi raz, to mi posłanie. Wy, pani Helena. No, śpiewajcie! Śpiewajcie! Nie domov mój! No śpiewajcie! A bo na Ale ona za Čechov, pani Helena Čechov. On nie może tak rozpływać. A ona chcela začať Slovensku a začala tú svoju, no čo je Sorry. Ona zabila teda. Ale to je česká tá. Lecę 5 minut. Dávame, áno, povolené. Máš ty 5 minút. Potrebuješ na Ja cię zachovanie. prebić, już nic.
nech sa páči. No nie je problém, ale no, tak dáme si malú predstavočku. Reklama. Nesúhlasím. Ona nesúhlasí a pána Vera musí zaspievať, lebo dám tu žaliem pána Vera. Počkajte, on si odbehol sa prevalí. A doraz aj pani Helena ide spívať. Prevaliť sa, nevíš čo? Prevali. Vidíte, asi parochy chce. Ti mu daj parochy. Zachodíš ho. Pane, to asi vzdal? Ďakujeme, ja spíva, tak pičeme už. Redo, vyhráš. Nech nečupče. A mladá dve. Hej. Rodiče nesa. Rodiče nesa mi spadlo ono do. Ale nezašetruje. Taký to má rodičia. Zakrývajú ty. Do Maričky tu. Spívaj ty, zaspívaj. Spadlo ono do. Obligačne si to robí. Jak ono tam pada. To się obliczaj. Jak ono tam pada. Twoje. Gdzie ują? Dobrze. Lewa napnij kameru. Tam máš hneď iPhone. Budeš kamerovať. Queen, jaký máš? To nezaspíva od ňoho. Queen. Aspoň dá čo podobný hudbu. Potom má mama. Ale nezaspíva, on neznám tu zahrať. Nezná slova, keby znal slova, zahral by, ale nezná slova. No to ide teraz. No tak predstaví vám. Pani Kusa, co zrobił czaj na dom? Pána Vera, poďme. A ty doprav. Lego! Si zabil. Ah, shit, man. This is fucking shit, man. Come on. Let's go. I have no time. I have no time, man. Yeah. You wait for me. Povedz mu, ako chceš hrať. Quit. I quit. Oh, sorry. I'm quit. Problem? Hej! Laura, idź się tam. You security? No, go away. No, cheers. I want to make queen. I want to make queen. What we do. I want to make queen. Ale Queen, zabudli ste si tú gitaru. Sorry.
máš, čo mne zapolíš svetlo. I ty, Marek, a dobre by bolo. Zapnuli, či nie? No. Teraz skúšim dáčiť ma. No, záš. Obidvoje má si zapnúť. No, záš. Vidno. Vidno, ja nepadám na to. Nevidno nič? Ale spev nieču, Džani, spev nieču! Spiewaj! Spiewaj! Dáme disku na ty. Okej. Stefan! Na to hej! Na to hej! Ajde! Na to hej! No výhra! Výhra! Super výhra! Ajde! Zabija na cisku! Hej, nie śpiewaj! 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 To taka śpiewanka jest. Baby! I love you, baby! Ciągar zabija, ciągar! O, siwy! Bastardo, słonie! Legitnia! No problem. You like Lady Gaga? Very, very good! Lady Gaga! Zabija! Leoš, ty by si mal predstaviť teraz. A to ide na YouTube 100%!